Ak sú aj všetky obrazy Božieho tajomstva nedostatočné, Ján Pavol II bol presvedčený, že obraz manželskej lásky je ten najmenej nedostatočný. Keď hovoril o spoločenstve muža a ženy, vyhlásil: Na tomto svete nie je dokonalejšieho a úplnšieho obrazu Boha, jednoty a spoločenstva. Neexistuje žiadna iná ľudská skutočnosť, ktorá by lepšie zodpovedala tomuto božskému tajomstvu ako manželská láska. Som ženatý už 15 rokov a za ten čas boli aj ťažké chvíľky, aj krízy. Ale som vďačný, že naša manželská láska môže stále rásť a že dnes môžem povedať, že svoju manželku Martušku milujem viac ako v deň svadby. Minule sa mi prihodila na Facebooku taká srandovná vec, keď som si omylom pri zmene údajov zmenil stav zo ženatý na stav vo vzťahu. Nasledovala okamžite reakcia priateľov a otázniky, čo sa stalo, keď som ich ubezpečil, že všetko v poriadku a ďalej pokračujem v manželstve a chystám sa v ňom zotrvať až do smrti, tak som si uvedomil, že aj po 15 rokov je dobré pripomenúť si, že ste stále vo vzťahu. Tento týždeň máme krásnu iniciatívu, ktorá sa volá Národný týždeň manželstva. Je to týždeň zameraný na podporu manželstva, keď si pripomíname svätého Valentína. Pripomína nám, že láska medzi manželmi nie je samozrejmosťou, a že ju treba pestovať, chrániť, investovať do nej. Túto iniciatívu podporujem a chcem sa ku nej pripojiť. Navrhujem vám, aby sme si vyskúšali zmeniť na Facebooku, ten teraz nie omylom, ale úmyselne, stav zo ženatý na stav vo vzťahu a hlavne sa tým inšpirovať, aby sme naozaj o tento náš manželský vzťah zabojovali. Tiež vám v tomto týždni každý deň budem ponúkať na svojej stránke na Facebooku odkazy na moje články o manželstve, ktorými sa môžete inšpirovať. V biblickej knihe Pieseň piesní, ktorá hovorí o láske muža a ženy, je aj tento citát. Ak by niekto chcel dať za lásku všetky bohatstva svojho domu, len by ho vysmiali. Dokážme tento týždeň, že naša manželská láska, náš manželský vzťah je pre nás cennejšia než všetky ostatné veci. Prajem vám krásny týždeň s vašim manželským partnerom.